Prechádzame na rezident číslo 19. Zmena doplnky územného plánu sídelného útvaru. Tu máme 3 body po sebe. Nech sa páči. Návrh zmeny a doplnku číslo 11, VZN číslo 19 o územnom pláne. Jedná sa o akcie alebo stavby, a to vystavbuje Fachmach centrum a rozšírenie infraštruktúry skladky odpadov. Tu máte premietnuté lokalitu Fachmach centra pri Kamplante pri rieke Poprad. Plocha pre osadenie stavby sa nachádza v lokalite Vyšné Šruty na pozemko-ornej pôde. Pozemok má rovinatý charakter, leží na ploche vytvorenej naplavení rieky Poprad. Návrh predpokladá umiestniť na pozemku centrum obchodu a služieb formou diskontného a koncesionárskeho predaja potravinárskych a spotrebných výrobkov. Je to naväznosti na bezprostredne na obchodný dom Kaufland. Inžinierské siete sú už tam vybudované. Budúca funkcia riešená územia je navrhovaná ako plocha pre občianske vybavenie. Ešte, že by ste mali predstavu. To je ako plošná zmena funkcie. Tu sú niektoré možné varianty, ako už štúdie objemovej. Proste tu je ako Kaufland a tá aktivita nová by tu mala byť v náväznosti na objekt Kaufland. Ale vravím, že tu sú len ako štúdie, tu je nejaká iná štúdia. Vlastne na základe požiadaviek investora Queen Invest sa pristúpilo k tejto zmene. To dá sa povedať pred 2 rokmi, tedy ste to ako schvaľovali, ten proces. Celý proces spracovania a prejednania a predkladania prebiehal v zmysle stavebného zákona. Bolo to prejednané s zainteresovanými orgánmi a organizáciami, aj s verejnosťou. Krajský stavebný úrad dal k tomu súhlas. Takže toto je jedna lokalita. Druhá lokalita v rámci tejto zmeny doplnky, ale ešte v rámci toho je rozšírenie infraštruktúry skladky odpadov. Jedná sa o lokalita, ktorá sa nachádza v severnej časti mesta. A jedná sa o vybudovanie retenčnej, tuto máte ako proste, tu je skladka odpadov Skalka a na druhej strane cesty retenčnej nádrže priesakových vôd zo skladky s oplotením, tam by mala byť ešte prečerpávacia stanica a prístupová komunikácia. Takže to sú tie dve lokality v rámci zmena doplnku číslo 11. Môžem pán doplním len, aby to bolo, lebo títo tak architektonické odborné hodnoty, ja to ľudovejšie poviem. Treba nám rozširovať o nejaké 3-4 roky kapacitu skladky. Našiel sa takýto spôsob, že retenčná nádrž, ktorá je nad cestou v tej jame, sa presunie pod cestu a tým pádom dostávame priestor na vytvorenie ďalšej kazety, pán riaditeľ. Na koľko? Zhruba? Na 5 rokov. Ďalší. A najjednoduchší, najracionálnejší spôsob, že máme proste odizolované, všetko je tam urobené. Takže zhruba toľko informácie k tomu. Ešte keď tak pre zaujímavosť ku tomu Fachmach centru v rámci pripomienkového konania, tam bol najväčší problém so slovenskou správou CIES, ktorá nesúhlasila s napojením tejto lokality. Toto tu dobre vidieť proste. Oni navrhovali, že by sa to napojilo tu je most a tesne za mostom je križovatka na tú polnú cestu. Toto bolo niekoľkokrát prejednávané, aj preto aj tak zdlhavejšie to bolo urobené a potom sa vyhovelo pripomienke slovenskej správy CIES, že nebude tam napojená táto lokalita, ale bude napojená cez kruhovú križovatku, čo mesto tiež súhlasí.
Dobre. Takže teraz by sa mohlo ako buď otázky, dobre, alebo schváliť. Nech sa páči, sú nejaké dotazy? Je to vlastne dvojročná hra, príprava celého toho územia na zastávanie, len vieme o tom všetci. Keď nie sú nejaké dotazy, dám vám svoje, to je za túto zmenu. Ďakujem pekne. Je niekto proti, zdržal sa. Ďakujem. Prejdeme k ďalším. Ďakujem.